Z Vysokých Tatier Matúš Gavlák, Kežmarská televízia. Anglický spisovateľ a zároveň lektor jazykovej školy v Kežmarku predstavil svojim žiakom a širokému okruhu známych svoju novú knihu. Lektor anglickej jazykovej školy ABC School žije na Slovensku už 10 rokov. Naša krajina sa mu veľmi páči a hnevá ho, ak ju v zahraničí vnímajú skreslene. Aj to bol dôvod na napísanie knihy s názvom Lovec karpatských duchov, ktorá vyšla zatiaľ len v anglickom jazyku, ale chystá sa už aj preklad do slovenčiny. Táto kniha je o ruinách a hradoch na Slovensku a vlastne sa snaží zmeniť perspektívu, pohľad cudzincov na Slovensko, pretože oni si väčšinou myslia, alebo predstavujú si túto krajinu ako z filmu Hostel, že tu je samé zabíjanie mafie a chce, aby pochopili, že Slovensko je nádherné miesto s plným množstvom možností, kde je bezpečie a kde vôbec sa nemusia bať žiadnych problémov. Sympatické na Edwardovi, ako ho všetci jeho žiaci volajú, je, že sa stále zdokonaľuje v slovenskom jazyku. Tak Edward k nám prišiel minulého roku v októbri, vlastne nastúpil na začiatok školského roka. No a sme radi, že ho tu máme. Veľká výhoda je, že okrem toho, že rozpráva britskú angličtinu, ktorá je oveľa zrozumiteľnejšia pre študentov, ktorí sa učia angličtinu ako cudzí jazyk, tak vie aj po slovensky. Riaditeľka jazykovej školy si spoluprácu s lektorom z britských ostrovov pochvaľuje a veľkej obľube sa teší aj u študentov. Aké sú hodiny s Edwardom? Výborné. Veľmi dobre, pretože ja práve toto potrebujem. Veľa rozprávať, veľa počúvať. A to práve na jeho hodinách sa najviac k tomu dostajeme. Videli ste, že Edward je zároveň aj spisovateľom? Nie, nevidel som to doteraz. Až keď sme sa dozvedeli, že vydal túto knihu. Keď nám to on povedal. Páčia sa mi jeho hodiny, pretože sú zamerané na konverzáciu a vlastne tam si môžeme najlepšie zdokonaliť svoju angličtinu. Myslím, že je fajn, je srandovný, dá sa s ním porozprávať o hocičom. Edward doteraz vydal 4 knihy a okrem najnovšieho titulu, ktorý tento týždeň prezentoval, chystá ešte 2. Poézia, jeden román.